Ahojte, tu je Debnár Adam z blogu adamdebnar.sk a ja vás vítam na tejto prezentácii, v ktorej vám chcem ukázať, čo som sa naučil za posledné mesiace. A je to taká veda, ako si hacknúť mozog iných ľudí, získať nad sebou, ale aj ostatnými ľuďmi moc. Takže je to veľmi zaujímavá vec, lebo sú to také najlepšie poznatky alebo najnovšie o sebe, ktoré mi fungujú, ktoré používam dennodenne a chcel by som sa o ne s vami podeliť. A dostať od vás nejakú odozvu, že či to, čo sa tu dozviete, vám nejako pomohlo, či ste sa dozvedeli niečo nové, alebo toto už dávno viete. Lebo je to vlastne prepojenie určitých poznatkov z knížek, ktoré som čítal, plus moje osobné skúsenosti a moje osobné úvahy o tom, ako vlastne funguje náš mozog. O tom, ako vôbec fungujeme, prečo veci niekedy robíme, prečo niekedy veci nerobíme. A toto všetko by som chcel zhrnúť docela rýchlo v tejto prezentácii. Takže toto sú slova na úvod. Mohli by sme teda pokročiť ďalej v prezentácii. Takže ideme na to. Tak. Prečo si mozog vôbec hacknúť? Takže cítiť čo najčastejšie pocity uspokojenia. Byť šťastný aspoň 80% dňa. A k tomuto ma priviedla vlastne taká myšlienka, že aký je náš cieľ vlastne životný všetkých ľudí. Chceme sa cítiť väčšinou času dobre. Preto robíme to, čo robíme. Preto pracujete, alebo chcete zarobiť možno peniaze. A niektorí tak to nerobia, ale niektorí žijú v nešťastí, väčšinu dňa sú nešťastní, párkrát sa zasmejú, večer si pozrú nejaký film, nejaký seriál a to je všetko. A cieľom toho, prečo by si človek mal hacknúť tú hlavu, by mal byť preto, aby sa vedel cítiť aspoň 80% dňa dobre. Aby si žil život, ktorý si zaslúži, aby si ho vedel nadizajnovať takýmto spôsobom. A ďalej, získať 100% fokus na 20% vecí, ktoré vám posunú vpred. V dnešnej dobe sme strašne veľmi zaťažení rôznymi informáciami zo všetkých strán a toto môže spôsobiť veľký zmetok vo vašej hlave. Neviete, kde začať, neviete, čo máte robiť. Jednoducho neviete, ako myslieť. A toto poznanie je vlastne to Paretovo pravidlo, že 20% vecí, na ktoré sa sústredíte, vám prináša 80% výsledkov. Tak toto pravidlo je veľmi dôležité v dnešnej dobe. Pretože potrebujete mať pozornosť, alebo uprieť pozornosť na veci, ktoré sú pre vás najdôležitejšie, ktoré vám prinášajú najväčší osoh, najväčšie šťastie. A preto je dobré si hacknúť mozog. A keď si ho hacknete, tak prídete na veci, ktoré vás posúvajú vpred. Ďalej. Prekonať akýkoľvek problém či prekážku s ľahkosťou. Každý z nás má nejaké problémy. Vy proste na každej úrovni, ktoré sa nachádzate, máte nejaký veľký problém, ktorý riešite a možno neviete vyriešiť, alebo možno sa vám ten problém zdá ťažký. Tým, že si hacknete hlavu, sa vám tie problémy budú stále ľahšie, budete ich ľahšie prekonávať a toto je, myslím si, veľká výhoda nad všetkými ostatnými, keď budete vedieť tie svoje problémy s ľahkosťou riešiť. Takže aj to je dôvod, prečo si hacknúť mozog. Poďalšie, získať schopnosť zmeniť svoje vnútro, ale aj vnútro iných ľudí. Často som počúval taký názor, že najskôr musíš zmeniť sám seba a potom sa budú meniť aj ostatní. A toto pravidlo je pravda. Ale nerozumel som tomu. Zdalo sa mi, že nedokážem meniť ostatných ľudí. Zdalo sa mi, že môžem niekomu niečo rozprávať a neviem ho presvedčiť o nejaké veci. Ale zistil som, že dajú sa ovplyvňovať ľudia. A zistil som aj spôsob, akým vlastne sa hacknúť do ich hlavy a zmeniť ich vnútro. Čo vlastne spôsobuje tú zmenu. Tým som sa zaoberal a prišiel som na to. Zarobiť viac peniazy menším úsilím. Čo to je vlastne? Zarobiť viac peniazy menším úsilím. Všetci dobre poznáme, nejaký manažer zarába oveľa viac než robotník, ktorý kope kanály, samozrejme. A tiež na to, aby ste sa stali takýmto manažérom, alebo nejakým podnikateľom, alebo čímkoľvek, čím by
ste chceli mať väčší príjem, tak potrebujete tiež určité myslenie. Potrebujete si ten mozog hacknúť určitým spôsobom tak, aby sa vám to zdalo reálne a aby ste vedeli, čo treba robiť. Prejdeme na ďalší slajd. Ktoré problémy stoja za to, aby ste ich vyriešili teraz? Nie zajtra, či o týždeň. Efektívnosť začína v našej hlave. Hej. Myslím si, že každý deň by ste sa mali zamerať na dve veci. Na svoju najväčšiu túžbu a na svoju najväčšiu bolesť. A riešiť hlavne tieto dve podstatné veci. Veľa ľudí má bolesti, má rôzne trápenia kvôli tomu, že sa nevenuje tým svojim najväčším kameňom. Najväčším problémom, ktoré kebyže vyriešia, tak sa posunú ďalej v živote. A preto by ste sa asi mali každý deň opýtať sami od seba, aký je môj najväčší problém, ktorý ma môže posunúť, keď si ho vyrieším. Ktorý problém treba riešiť. A taktiež túžbu. Akú mám teda tú najväčšiu túžbu? Hej. Môžete mať 100 túžieb rôznych, ale máte jednu tú hlavnú. Hej. A tá hlavná túžba by ste ju mali každý deň vidieť, mali by ste ju mať na očiach. A takisto aj tú najväčšiu bolesť, ktorú máte. Mali by ste mať každý deň na očiach a rozmýšľať, ako ju mám vyriešiť, ako vyrieším tento problém, čo mám preto urobiť, aké kroky. A každý deň si vyhradiť určitý čas a riešiť tieto problémy, ktoré máte, tie najhlavnejšie. Všetko ostatné je až druhoradé. Presne tu je otázka. Ktorý je váš najväčší problém, pre ktorý nemôžete spávať? Toto je otázka, ktorú si identifikujete, ten svoj najväčší problém. A keď si ho identifikujete, môžete ho začať riešiť a to vás posunie dopredu. Definícia problému. OK, čo je tu vlastne ten problém? Problém je príčina, pre ktorú neviete dosiahnuť svoj cieľ. Každý na svete má veľa problémov, ktoré nevie vyriešiť, alebo sa nikdy ich vyriešením ani nezaoberal. Byť efektívny znamená vedieť, riešiť tieto problémy, riešiť ich s ľahkosťou. V nasledujúcich slovách sa dozviete, čo to znamená riešiť problémy efektívne. Čo znamená vlastne riešiť problémy efektívne? Poprvé, mať pozitívnu emóciu k danému problému. Toto je prvý najdôležitejší faktor, ak sa chcete posunúť z miesta. Väčšina ľudí zostane stáť paralizované pred problémom, pretože si k nemu asociuje negatívnu emóciu. Nikto nechce cítiť negatívne pocity, preto od problému uteká a nerieši ho. Po druhé, mať základné znalosti. Tieto základné znalosti má každý z nás. A keď problém neviete vyriešiť, pretože nemáte na vyriešenie potrebné znalosti, tak máte sociálne znalosti. Teda viete sa opýtať svojich známych, či nepoznajú niekoho, kto by vám vedel problém vyriešiť. Viete pravdepodobne používať Google a znalosti si doplniť prostredníctvom neho. Alebo stačí ísť na Amazon a nájsť si knižku ohľadom problematiky, ktorú riešite. Po tretie, pýtať sa efektívne otázky. Efektívne otázky vás privedú k efektívnym odpovediam. Čím efektívnejšie sa pýtate, tým efektívnejšie budú odpovede, ktoré vám váš mozog dá. A tým aj jednoduchšie vyriešite problém, ktorý máte. Po štvrté, schopnosť konať. Ak nie ste schopní konať, tak je to z tohto dôvodu. Nemáte jasno v tom, čo je najdôležitejšia vec, ktorú musíte riešiť nasledujúcu hodinu. Máte možno niekoľko problémov naraz, ktoré riešite. Neurčili ste im priority. V hlave máte zmätok a neviete, kde máte začať. Pamätajte si, že vaša myseľ sa dokáže sústrediť len na jednu vec v čase. Keď myslíte na 6 vecí naraz, tak v skutočnosti sa to nedeje súčasne. V skutočnosti len preskakujete z jednej myšlienky na druhú. To je absolútne neefektívne a neprináša vám to skoro žiadny osoch. Na to, aby ste vyriešili problém s vašim fokusom, slúžia tieto efektívne otázky. Aký je najlepší spôsob, ako využiť môj čas? Akú najdôležitejšiu vec, ktorá ma privedie k môjmu cieľu, musím urobiť teraz? Nie zajtra, o týždeň alebo mesiac. Ak si spravíte v tomto jasno, tak vedzte, alebo verte, že potom je zdvihnúť zadok jednoduchá záležitosť. Po piaté,
Zapisovanie otázok a odpovedí. Odpovedajte si na všetky otázky písomne. Okrem toho, že dáte všetky myšlienky z hlavy von na papier a budete mať v nich lepší prehľad, tak si lepšie fixujete do podvedomia posilňujúce otázky a odpovede, ktoré v budúcnosti spôsobia, že budete efektívnejší automaticky. Nielen pri vedomom rozmýšľaní, akým konáte, keď prvýkrát odpovedáte na tieto otázky. Po šieste. Poznať svoj najväčší problém. Ak chcete byť skutočne efektívni a večer zaspávať s pocitom dobre odvedenej práce, s pocitom toho, že ste urobili maximum, čo ste mohli, tak musíte začať pracovať na vašom najväčšom probléme. Probléme, ktorý vám nedá spávať. Na vyriešenie tohto problému si musíte vyhradiť najefektívnejší čas dňa, a to je väčšinou skoro ráno, keď ste mentálne najaktívnejší. Prvý krok, ktorý môžete urobiť na to, aby ste spoznali svoj najväčší problém, je vypísať si zoznam vašich problémov a určiť im dôležitosť. Ak budete mať jasno v tom, čo vás vnútorne najviac ožiera, tak potom môžete zapojiť vaše všetky sily, aby ste na tomto probléme pracovali. Po 7. Musíte poznať minimum, ktoré musíte urobiť, aby ste sa zbavili väčšiny problému. Nemusíte byť perfekcionisti. Paretovo pravidlo platí aj tu. Po 8. Čo mi môže zabrániť, aby som tento problém vyriešil? A ako sa týmto zábranám vyhnúť? A musíte sa úprimne pozrieť na seba. Čo vám bráni v to, aby ste urobili progres? Ak definujete, čo je to, tak urobte si brainstorming na to, ako tieto všetky veci, ktoré by vám mohli brániť v riešení problému. Môže to byť napríklad Facebook. Nedávno som zistil, že som závislý. A spôsob, akým som to zistil, bol zaujímavý. Nainštaloval som si jeden Google Extensions, ktorý mi blokuje stránky. Nastavil som si ho na Facebook od 9. do 18. hodiny. Vždy, keď som si dal nejakú pauzu, tak moje podvedomie písalo do príkazového riadku facebook.com, kde na mňa čakal pekný nadpis. Nemal by si náhodou makať? Stalo sa mi to asi 5 krát za deň. Bolo to mimo môjho vedomia. Jednoducho som mal naprogramované v mojom podvedomí, že mám čeknúť Facebook. No úchvatné poznanie. A tvrdil by som vám do krvi, že nie, ja nie som na Facebooku závislý. Ako môžeme riadiť svoju mysel efektívne? Komunikácia mysle s mozgom. Každou otázkou, ktorú si položíte, aktivujete časť mozgu, ktorá robí všetko preto, aby našla odpoveď. Otázkou dávate signál. Odpoveď vám príde pomocou obrazu v hlave. K tomuto obrazu je pripojená emócia, ktorá sa aktivuje do vašeho celého systému. Keď sa pýtate oslabujúcu otázku ohľadom problému, tak mozog vám dá oslabujúcu predstavu, ktorá aktivuje emócie, ktorými vás paralizuje. Dostane vás do negatívneho, neproduktívneho duševného stavu. Keď začnete v takomto negatívnom stave riešiť problémy, tak čo sa stane je, že si túto emóciu prijadíte k problému, ktorý riešite. To zabezpečí, že pri pomyslení na problém sa cítite zle a radšej sa mu chcete vyhnúť. Príklad. Ráno stanete, je upršaný a škaredý deň a opýtate sa, či pri vedomí alebo už pri podvedomí. Čo všetko zlé mi spôsobí toto počasie? Váš mozog vám nájde odpovede. Budem celý od blata, zase budem musieť umývať to auto, práci budem ospalý, dneska bude určite na celý deň. Dostali ste obrazy, ku ktorým máte vytvorené negatívne emócie, ktoré vás dostanú do zlého duševného a neefektívneho stavu. V tomto stave nedokážete jasno uvažovať a riešiť problémy efektívne. Na to, aby ste mohli efektívne hľadať a riešiť hociaký problém, sa musíte dostať do vyrovnaného pozitívneho stavu. Na to slúžia efektívne, posilňujúce otázky, ktoré vás dostanú do perfektného duševného stavu. Tieto otázky si musíte opakovať a hľadať na ne odpovede ráno aj večer, aby ste boli čo najefektívnejší. Po ďalšie sa vám nahrajú do podvedomia a to je ďalšie zrýchlenie a uľahčenie. Tak, čo znamená to hacknutie hlavy? A ako všetci dobre vieme, máme vedomie a podvedomie. A najväčší problém, aký vlastne ľudia majú, je podvedomie. Pri vedomí strávia veľmi málo času, respektívne len vtedy, keď sa učia niečo nové. Keď niečo nové počujú, tak vtedy sú vedomí. A cez to vedomie sa im veci nahrávajú do podvedomia.
A do toho podvedomia sa im nahrávajú práve tieto negatívne, oslabujúce otázky. A to znamená, že človek napríklad, ktorý je stále negatívny, tak má v podvedomí nahraté otázky ako napríklad, čo sa mi na tomto človeku nepáči, čo sa mi na tejto situácii nepáči a čo všetko zlé sa dnes stalo, alebo ako jednoducho už podvedomí má nahraté tieto negatívne otázky a vlastne jeho mozog mu neustále vyhadzuje negatívne odpovede tým, že kladie negatívne otázky. A to hacknutie hlavy vlastne znamená, že svoju pozornosť vedome presmerujete práve na tieto pozitívne a posilňujúce otázky. To znamená, vždycky, keď budete v nejakej kritickej situácii, že budete sa cítiť nejak zle, tak na vedomej bázi sa začnete pýtať, čo by som mal urobiť, aby som sa cítil lepšie. Aké kroky by som mal teraz podniknúť, aby som dosiahol ten svoj cieľ. A toto sú všetko tie pozitívne, posilňujúce otázky, na ktoré vám váš mozog začne hľadať odpovede. A čím častejšie sa budete pýtať tie posilňujúce otázky, tak tým je to lepšie, pretože tie otázky sa vám začnú nahrávať do podvedomia. A potom vlastne vaše podvedomie už bude automaticky riešiť rôzne problémy. A toto je ten najefektívnejší stav, do ktorého sa môžete dostať, kedy už váš mozog na podvedomej úrovni už rieši problémy, rieši všetko. A vlastne cíti sa potom neustále dobre, pretože váš mozog stále vie nájsť nejaké riešenie. Toto je tá efektívnosť, toto je vlastne to hacknutie hlavy. Ako som vám hovoril, posilňujúce efektívne otázky versus oslabujúce otázky. Čiže na jednu situáciu sa môžete opýtať viacerými spôsobmi. Môže byť nejaká negatívna situácia. Napríklad, povedzme, že väčšina ľudí, poviem taký extrém, má strach zo smrti. Keď uvidia nejakú haváriu, alebo vidia nejaké mŕtve tela, alebo film, tak proste cítia úzkosť. Proste cítia, že smrť je niečo zlé. Cítia sa hrozne. Keď si zapnete telku, tak v kuse je tam sama smrť. A smrť vyvoláva veľmi negatívne emócie, pretože ľudia majú k smrti presvedčenie, že je to niečo zlé, že je to niečo odporné a nikto nechce zomrieť. Jednoducho smrti sa boja, pretože sa nikto nechce zomrieť a majú k nej asociovanú bolesť, koniec, nejakú stratu. A toto spôsobuje tie negatívne pocity. A čo urobiť na vedomej bázi, aby ste sa napríklad nebáli tej smrti? A čo treba spraviť? Môžete sa opýtať, hej, čo je na smrti zlé. Váš mozog vám nájde x dôvodov, prečo smrť je zlá. Ale skúste sa opýtať, čo je na smrti pekné. Hej, čo sa mi na smrti páči. Je to trocha dosť extrém povedané, ale váš mozog vám začne hľadať odpovede. Viackrát sa opýtajte a skúste mu dať takú úlohu vášmu mozgu. Berte takú úlohu, že dávate svojmu mozgu úlohu, aby vyriešil. A dajme mu otázku, čo je pozitívne na smrti. A napíšte aspoň 5 dôvodov. To by bola taká úloha a uvidíte, čo sa bude diať. A vlastne tie emócie, ktoré máte voči smrti, začnú byť také ľahšie, až sa vytratia tie negatívne a zrazu sa môže stať, že voči smrti a budete mať pozitívne emócie. Ako v niektorých krajinách, kde smrť oslavujú. Keď niekto zomrie, tak oslavujú, lebo sa tešia, alebo veria, že bude sa mať lepšie na tom druhom svete. A toto je presne to. Oni majú na hlave úplne inú predstavu o smrti. A je to kvôli tomu, že sa pýtajú, čo je na tej smrti pozitívne. Nie, čo je zlé na tej smrti. Takže toto je taká jedna úloha, vlastne, ako môžete zmeniť niečo pozitívne, alebo vaše nejaké pozitívne otázky, ktoré si kladete na tému smrť, tak ako zmeniť si vlastne v hlave svoj celý postoj na základe toho, že dáte si úlohu nájsť pozitívne veci. Aké sú pozitívne veci na tej smrti. Rané posilňujúce otázky. Dôležitosť vášho duševného stavu. A toto je dosť dôležitá vec, aby ste robili každé ráno. Aby ste žili
aby ste boli úplne efektívni, tak musíte byť v veľmi dobrom duševnom stave. A nebudete v dobrom duševnom stave, pokiaľ nebudete pracovať na tom svojom duševnom stave. Lebo to je práca, to nie je také, že teraz budem mysleť pozitívne. Hej? A nemyslím. Proste mať dobrý duševný stav je vlastne práca každodenná, o ktorú sa musíte starať. A vlastne každé ráno by ste mali mať určité posunujúce otázky, ktoré keď sa budete pýtať každé ráno, tak vás dostanú do toho pozitívneho duševného stavu. A v tomto pozitívnom duševnom stave dokážete tvoriť rýchlejšie, efektívnejšie, dokážete lepšie myslieť a len vďaka tomu, že využívate a hackujete si vlastne svoju hlavu týmito rannými alebo posilňujúcimi otázkami. Tak, určite vás zaujíma, ktoré sú tu tie otázky, tak ja som ich vypracoval pre vás a mám k ním taký predslov. Naše životné skúsenosti sú založené na našom zameraní. Nasledujúce otázky sú vypracované tak, aby ste každý deň svojho života zažili viac šťastia, nadšenia, hrdosti, vďaky, radosti, oddanosti a lásky. Nezabúdajte, že dobré otázky vytvárajú dobrý život. Na každú otázku sa snažte nájsť 2 alebo 3 odpovede. Ak máte problém s odpoveďou, jednoducho si otázku dajte do podmieňovacieho spôsobu. Napríklad, z čoho by som mohol byť teraz šťastný vo svojom živote? Takže, tu sú tie otázky. Prvá otázka. Z čoho som vo svojom živote šťastný? Čo ma robí šťastným? Ako sa pri tom cítim? Druhá otázka. Z čoho som teraz vo svojom živote nadšený? Čo vo mne vzbudzuje nadšenie? Ako sa pri tom cítim? Na čo som vo svojom živote teraz hrdý? Čo ma robí hrdým? Ako sa pri tom cítim? A za čo som teraz vo svojom živote vďačný? Čo vyvoláva moju vďaku? Ako sa pri tom cítim? Z čoho sa práve teraz vo svojom živote najviac teším? Čo ma teší? Ako sa pri tom cítim? Čomu som vo svojom živote teraz oddaný? Čo vyvoláva moju oddanosť? Ako sa pri tom cítim? Koho milujem? Kto miluje mňa? Prečo sa cítim milovaný? Ako sa pri tom cítim? Večer si niekedy zopakujem ranné otázky a občas k ním pridám ešte nasledujúce 3. Čím som dnes niekomu prispel? Akým spôsobom som niekomu pomohol? Čo som sa dnes naučil? Čím dnešok prispel k zlepšeniu môjho života a čo z dnešného dňa môžem využiť ako investíciu do svojej budúcnosti? Toto sú otázky, ktoré keď sa budete pýtať každý jeden deň, tak budete sa cítiť bohovsky. Fakt, keď si zodpoviete na každú otázku, nájdete nejakú odpoveď z toho dňa a dokážete odpovedať na všetky, tak fakt budete sa cítiť šťastne, lebo vám to všetko, tie otázky vám pripomenú, že čo všetko ste dosiahli, za čo ste vďační, na čo sa tešíte, čo nové ste sa naučili. Jednoducho budete žiť taký život viac šťavnatý. A každé ráno, keď si položíte tieto otázky, tak verte tomu, že budete sa tešiť na ten deň, na riešenie problémov dokonca. Budete sa tešiť. Takže tak. Môžeme prejsť na ďalší slajd. Otázky, ktoré riešia problémy. Vždycky, keď nejaký problém máte, tak najskôr sa musíte dostať do toho dobrého duševného stavu. Čiže najskôr, vždy, keď idete riešiť nejaký problém, vždy si položte tie posilňujúce otázky, tie ranné. A potom si môžete začať klásť otázky, ktoré riešia problém. Takže, tu sú otázky, ktoré riešia problémy. Tieto otázky som začal pravidelne používať a veľmi mi pomáhajú, keď chcem vyriešiť nejaký problém efektívne. Pri každej otázke si vysvetlíme, čo vlastne spôsobí vo vašej mysli. Takže prvá otázka, ktorú sa musíte opýtať, keď riešite problém. Aké sú dobré stránky tohto problému? Čo sa mi na tomto probléme páči? Touto otázkou dávate signál vášmu mozgu, nech začne hľadať niečo pozitívne, čo môže asociovať s problémom. Má za úlohu zmeniť negatívne pocity, ktoré ste dostali pri objavení problému a nahradiť ich pozitívnymi pocitmi. Druhá otázka. Čo je ešte nedokonalé? Namiesto zvyčajnej otázky, ktorú si ľudia kladú, čo všetko je na hovno, touto otázku dávate signál vášmu mozgu, aby začal hľadať veci, ktoré by sa dali vylepšiť. Po tretie. Čo som ochotný urobiť, aby sa situácia zmenila podľa môjho želania?
Teraz dávate signál, ktorý má za úlohu nájsť, čo všetko viete a ste schopní urobiť, aby ste vyriešili daný problém. Čo nie som ochotný viac robiť a chcem, aby sa situácia zmenila podľa môjho želania? Tu sa pýtate, čo viac už nebudete robiť, aby sa nepriaznivé výsledky neopakovali. Akým spôsobom môžem mať radosť zo svojho konania, ak budem robiť to, čo treba, aby sa situácia zmenila podľa môjho želania? Tu sa pýtate, čo môže spríjemniť vaše nové konanie. Čo môže spôsobiť to, že sa budete tešiť z toho, že riešite problém. Ďalšia otázka. Čo mi bráni v tom, aby som mohol zmeniť situáciu podľa môjho želania? Touto otázkou prídete na to, čo je váš najslabší článok, ktorý vám bráni vo vyriešení problému. Po 7. Čo sa stane, ak sa tento problém vyrieši? Ako to ovplyvní môj život a život mojej rodiny? Touto otázkou vizualizujte všetky prínosy, čo vám úspešné vyriešenie problému zabezpečí. Čo sa stane, ak sa tento problém nevyrieši? Ako to ovplyvní môj život a život mojej rodiny? Touto otázkou si vizualizujete negatívny dopad toho, keď sa na problém vykašľate. A tieto otázky vám pomôžu vyriešiť fakt každý jeden problém. Stačí na ne hľadať odpovede a zapisovať si ich. A keď si ich zapíšete, potom stačí už konať a už to bude ľahké, lebo budete vedieť, že čo treba robiť. Tak, a sme na ďalšom slajde. Dizajn dokonalého života. Ako by mal vyzerať váš ideálny deň? Toto je, myslím si, že základná otázka, keď chcete prežívať každý deň šťastný. Jednoducho treba sa pýtať každý jeden deň, že čo by ma mohlo urobiť šťastnejším. A zaoberať sa tým a plánovať si ten deň podľa toho a robiť činnosti hlavne tie, ktoré vás robia šťastnými. Treba zistiť odpovede na otázky. Ktorých 20% činností vás robí šťastnými? Ktorých 20% činností, ktoré vás robia šťastnými, vám prináša najviac peňazí? Ktorých 20% ľudí vám prináša najviac šťastia? Ktorých 20% mentorov vám prináša najviac užitočných znalostí? Čo to znamená všetko? Treba identifikovať, kedy sa cítite šťastný. Čo robíte vtedy? Akú činnosť? Treba si to zapísať. Treba identifikovať, aké činnosti vám prinášajú najviac peňazí, pretože na čo budete robiť veci ťažko a dlho, keď máte z nich málo peňazí. Treba vlastne identifikovať niečo, čo vám dokáže priniesť viac peňazí. Lebo keď budete mať viac peňazí, budete mať viac času a ten čas potrebujete aj k tomu šťastiu. Ktorých 20% ľudí vám prináša najviac šťastia? Obklopte sa ľuďmi len takými, ktorí vás niekam posúvajú, pri ktorých sa cítite dobre. Všetci ostatní vás len zaťažujú svojimi problémami, svojimi chceniami, túžbami a potom nemusíte mysleť na seba. Myslíte trocha viac na seba. Buďte trocha viac taký sebecký. Nešťastní ľudia nemyslia na seba. Myslia na ostatných a problém je, že myslia na takých ľudí, ktorí ich nikam neposúvajú. Ktorých 20% mentorov vám prináša najviac užitočných znalostí? To isté platí aj o informáciách, o knižkách, o rôznych kurzoch. Nie každý kurz vám prinesie najväčší osoch. Treba si vyberať. A treba si vyberať týchto učiteľov podľa toho, aký problém práve riešite. Nečítajte nejakú knižku o investíciách, keď nemáte peniaze. Je to úplná hlúposť. A vidím dennodenne veľa ľudí, ktorí študujú o investíciách a ako investovať a tak ďalej. A pritom nevedia zarobiť peniaze. Nevedia, ako sa uživiť. A už sú investovať. Jednoducho, všetko má svoj proces, svoj vývoj. Takže toto je veľmi dôležité. Zameriavať sa na tých 20% vecí, ktoré vám prináša najväčší osoch. A podľa týchto vecí si treba nadizajnovať celý deň. Píšte si denník. Zapisujte si, kedy ste sa cítili dobre. Vždycky, keď sa cítite dobre, zapíšte, čo ste robili a
Toto je tiež veľmi dôležité. Budete potom seba a reflexiu treba mať. Pozrieť sa na seba, že čo teda, kedy som sa cítil dobre. A na základe toho, už keď budete mať nejaký zoznam vecí, pri ktorých sa cítite dobre, skúste si nadizajnovať podľa toho deň. A potom zažijete deň, ktorý je ten najlepší, aký môže byť. Hej, tuto hovorím, naplňujte si ideálny týždeň. Coveyho plánovač. Toto je jeden nástroj od Stephena Coveyho, ktorý napísal skvelú knižku, ktorú odporúčam. Je to 7 návykov skutočne efektívnych ľudí. A je tu jeden systém, ktorý on asi pravdepodobne vyvinul, ktorý vám teraz ukážem. Tak. Toto je vlastne kalendár v Exceli. Nenašiel som to v nejakej aplikácii, nikde. A toto je asi najlepšie plánovanie, aké som kedy v živote videl. Najefektívnejšie a keď robíte veci, tak vždy sa cítite dobre. A vlastne, keď sa pozrieme, tak začína to rolami. Aké sú vaše životné role? Musíte si napísať, čo ste partner, syn, manžel, manželka, otec. Hej? Osobný rozvoj. Nejaký manažér, napríklad obsahu. Marketingový manažér. Manažér biznisových vzťahov. Manažér so vzťahmi so zákazníkmi. Administratívny manažér. Treba si napísať vlastne, čo ste a aké máte poslanie a na základe toho si určiť týždenné ciele. Keď si určite týždenné ciele, tak potom tie ciele si určite na hodiny, kedy budete konať k tým cieľom. Hej, máte celý týždeň, takže si z tých týždenných cieľov povyberáte a dáte nejaké priority, čo musí byť ako prvé spravené, čo musí byť ako druhé, tretie, štvrté. A na základe toho sa si takto riadi celý týždeň. A je to fakt efektívne. Veľmi asi najlepší systém, aký som kedy na plánovanie zažil. Takže odporúčam knihu 7 návykov skutočne efektívnych ľudí a tento plánovač vám posielam v e-maili, takže môžete na základe tohto plánovača si tiež plánovať deň. Hacknite mysle ostatných ľudí. Ako som zo super negatívnej tety urobil Anelika behom 5 minút. A možno aj vy máte v rodine nejakého takého negatívne myšľajúceho človeka, pri ktorom sa zle cítite a vlastne akceptujete ho len kvôli tomu, že je vaša rodina. Tak presne taký človek je moja teta. A vždycky, keď k nám príde na návštevu, tak vždycky sa nejak pochytíme a vždycky sa nejak pohádame. Vždycky upadneme do nejakého vzorca myslenia, kde sa navzájom jednoducho úplne rozsekáme. A mne to nedalo, a chcel som využiť silu posilňujúcich otázok. Tieto posilňujúce otázky môžete využiť aj v konverzácii s inými ľuďmi. Tak som sa jej začal pýtať, že čo ho dneska potešilo napríklad. A ona sa tak zháčila najskôr, pozerala, že čo, nič ma neteší. Hej, a ja som, druhýkrát som sa opýtal, a určite ťa niečo teší, povedz mi, čo ťa dneska, tak čo ťa teraz tak v tejto najbližšej dobe tak potešilo. A ona tak začala sa zamýšľať a tak sa jej rozžiarila tvár. A začala rozprávať o tom, ako ju navštívila nejaká kamarátka, kde donesla nejaký darček, ako mali skvelý obéd a veľmi pozitívne o tom rozmýšľala. Jednoducho otázku som mu dostal do pozitívneho stavu. Zrazu sa cítila dobre. Už sa necítila tak ako predtým. A to len jednoduchou otázkou, čo ťa teraz v tomto momente najviac teší. Hej? Alebo na čo sa tešíš? Hej? Momentálne. Takže len takýmto systémom otázok nejakých tých posilňujúcich skúste si nejaké také otázky vymysleť a implementujte ich do rozhovorov s ostatnými ľuďmi. Zistíte, že máte nad nimi respektíve moc. Máte moc nad tým, že keď chcete, aby ste ho dostali do pozitívneho stavu, tak ho dokážete dostať do pozitívneho stavu. A v takom pozitívnom stave je tá reč úplne iná a úplne iný sa to odvíja. Takže aj takto sa dá využívať tie otázky. Ako sa máš? Najhoršia možná otázka. A prečo najhoršia možná otázka? A myslím si, že táto otázka je také klišé, alebo ak by som to povedal, že pravidelne sa používa, a ľudia na ňu
odpovedajú automaticky určitým spôsobom. A to je jedna vec. A druhá vec je, že vyvoláva, keď sa človek cíti zle, že má sa zle, tak ako sa má, vyvolá v ňom negatívne pocity. Hej. Keď sa cíti dobre a opýtate sa, ako sa má, tak vyvolá v ňom pozitívne pocity. Hej. Čiže túto otázku by som úplne vynechal. A nahrádzam ho otázkou, čo ťa dnes najviac potešilo. A tá otázka je skvelá. Keď sa ju opýtate prvýkrát, tak vám väčšina ľudí povie, dobrá otázka, ale čo ja viem, nič ma neteší nejako v poslednej dobe. A to je taký obranný systém mozgu, lebo má nastavený mozog práve že na tie negatívne otázky skôr. Že znova sa opýtajte. Ale nie, určite to niečo teší. Aj hociaká drobnosť, hociaká maličkosť. Čo ťa dnes najviac potešilo? A vtedy sa to stane. Ten človek začne rozmýšľať. Začne sa pýtať svojho mozgu. OK, čo ma teraz teší? A začne vám hovoriť o rôznych drobnostiach, alebo aj o nejakých veľkých veciach zrazu. A rozžiari sa ten človek. Začne vám rozprávať. Jednoducho, začne sa cítiť veľmi dobre. A len jednoduchou otázkou. Takže, ako som povedal, otázkami riadíme svoj mozog. A keď sú posilňujúce, tak dostávame sa do posilňujúceho stavu. Teda ten náš duševný stav je lepší. A v tom duševnom stave, v ktorom sme a sme lepší, tak dokážeme efektívnejšie komunikovať, dokážeme lepšie rozmýšľať, lepšie pracovať a byť šťastnejší. Kedy negatívna otázka môže pomôcť? Čo ťa najviac trápi? A keď vám na človekovi naozaj záleží a vidíte, že sa trápi a že stále rozmýšľa negatívne, tak netreba ho nejak pozbudzovať v tom, že áno, máš pravdu, je to ťažké. Mne sa stáva, že niekedy sa cítim veľmi dobre. Úplne skvele sa cítim. A zrazu prídem pre niekoho a on sa necíti tak dobre. Začne mi hovoriť o svojich problémov a tak, alebo a väčšina ľudí, od takýchto ľudí odchádza, uteká. Ale toto je to najľahšie, čo môžete spraviť, utiecť od takéhoto človeka. Keď vám na tom človeku fakt záleží, tak sa opýtajte teda, čo ťa najviac trápi. A povedzte mu úprimne, vieš čo, ja som šťastný momentálne, fakt sa cítim dobre. A je mi veľmi ľúto, že ty sa teraz momentálne tako cítiš. A ako by som ti vedel pomôcť? Čo by som ti mohol ukázať, alebo povedať nejaký návod, alebo nejak ťa usmeriť, alebo niečo poradiť ti, alebo ja chcem, aby si bol šťastný. Ja som šťastný, ale keď ty si nešťastný, tak ani ja nie som moc šťastný. A toto je to, že treba byť k tomu človeku úprimný a fakt sa zaujímať o ten jeho problém a naozaj sa ho opýtať a povedať mu, že ja sa cítim teraz dobre a ukázať mu, čo možno ten nejaký návod na to, ako sa cítiť dobre. Napríklad takýmto spôsobom, ako to ja robím pre vás. Takže tá negatívna otázka môže byť dobrá vtedy, keď chcete zistiť, aký má ten človek naozaj problém a potom sa mu môžete venovať a úprimne pomôcť. A kedy môžete ľuďom urobiť najväčšie zmeny? Toto ma vždy zaujalo a vlastne všimol som si to vo filme Bedári. Tento film som mňa veľmi pomohol. Vlastne je to muzikál. Videl som to teraz, ten posledný film teda v kine, tá posledná vec. A tento film bol fakt úžasný a ukázal veľmi, veľmi veľkú múdrosť. A v tom filme bol Jean Valjean sa volal a on bol vo väzení, bol zavretý. Kvôli tomu, že ukradol kôrku chleba pre svoju rodinu. A za to zavreli na niekoľko rokov, ťažké práce a tak ďalej, tak ďalej. A jeho viera, on veril v to, že on nie je zlodej, že on tam nepatrí. Veril, že on ukradol len kôrku chleba, potreboval nakrmiť svoju rodinu. Keď odtiaľ vyšiel, tak začal si hľadať prácu. Lenže všetci sa na neho začali hľadať, že je zlodej, že proste vyšiel z basy. A nikto mu prácu nechcel dať. Všade na ňu nadávali a vlastne ho odstrkovali. Tomu dalo vlastne to presvedčenie, jak ľudia určili, že kto je. Vlastne dostal pocit, že áno, že on je zlodej. Presvedčil sa o tom, že je zlodej. A proste, jak sa túlal, tak cestou ho natrafil na neho jeden
uchýlil sa ho jeden kňaz, vlastne bol tam taký kláštor a on sa uchýlil. A akože dal mu noslách, jedlo a tak. A Jean Valjean proste mal presvedčenie o tom, že už je zlodej, že už nič nerobí, tak proste čo urobil, tak ukradol mu zlato, striebro a všetky tie také tie mírhy a tie také posvetné nástroje a ušiel. Avšak chytili ho vojaci a priniesli ho naspäť. Priniesli ho naspäť k tomu kňazovi a pýtali sa ho, že kňaza, že tento človek vám pravdepodobne ukradol toto a toto. Je to tak? Je to pravda? A toto bol ten kritický čas, kedy mu zmenil celý život. Ten kňaz mu zmenil absolútne celý život. A v tomto čase, čo sa stalo, ten kňaz povedal, že nie, ja som ho poslal s tými vecami. Ja som mu tie veci dal. A tuto nastala obrovská zmena. Jednoducho ako sa povie, že Ježiš povedal, že kto do teba kameňom, ty do ňoho chlebom, tak tu sa to dialo vlastne. Ten Jean Valjean mu ukradol, čiže hodil do ňoho kameň a on mu dal chleba. A čo sa stalo tým, že toto gesto spravil, tak tomu Valjeanovi zmenil absolútne život. Jeho presvedčenie. Jean Valjean začal pomáhať ľuďom, vybudoval firmu, zamestnával veľa ľudí a úplne ho to zmenilo, bol lepším človekom. Stal sa a bol strašne vďačný tomuto kňazovi. A tomuto sa hovorí ten kritický čas zmeny. Niečo z praxe. Nedávno som sa pýtal svojich známych, že aké sú moje také najsilnejšie stránky. A jeden môj spolužiak zo základky mi napísal, že taký úražlivý e-mail, že čo si o sebe myslím a že všetko, čo píšem, že to sú len nejaké prázdne slova a tak ďalej a tak ďalej. A tak najskôr také úražlivé slova sa vás dotknú. A toto je vlastne, keď sa vás niečo dotkne, keď cítite nejakú krivdu od niekoho, keď máte pocit, že do vás niekto hodil ten kameň, tak toto je ten kritický čas zmeny, kedy môžete meniť ľudí, kedy ich môžete meniť lepšiemu, keď si to uvedomíte. Namiesto toho, že by som mu odpovedal spôsobom, že čo si ty o sebe myslíš, čo staráš sa o seba, alebo podobným spôsobom, alebo nejakou nenávisťou, že by som mu na ten jeho nenávistný e-mail odpovedal podobným spôsobom. Som začal uvažovať nad tým, čo mu napísať, aby aj on bol spokojný, aj ja som bol spokojný, aby sme vlastne sa neroznevali, alebo by sme sa roznevali veľmi bytočne takýmto spôsobom. Proste, možno nikdy v živote by sme sa už ani neporozprávali a boli by sme ako keby takí nepriatelia. No a tak som mu napísal taký dopis, že áno, že teda prosím ťa, tak ma to nauč, že čo sú to vlastne, ako to teda robiť a nemať tie prázdne slova. Ako to ty robíš? Som sa mu dal takú otázku. A on povedal, že on tak veľa nerozpráva ako ja. Hej? Takže mi dal takú lekciu, že vraj veľa rozprávam. Tak je to asi pravda, že veľa rozprávam. A rozprávam veľmi rád. A to som mu aj napísal. Ja rád rozprávam, že to som ja. Ja rád rozprávam. A som mu napísal, že niekedy možno, keď sa blúdi, niekedy možno hovorím blbosti. Ale nikto jednoducho múdry z neba nespadol a každý sa môže mýliť veľa častokrát. Ale ohľadom tohto, nemali by sme sa kvôli tomu pohnevať, kvôli takejto veci. A tak ďalej, a tak ďalej. A potom po týždni sme si takto ešte písali chvíľku a pozval ma na pivo. Hej, čiže ten koniec úplne inak. Zmenil som vlastne osud, ako by som to povedal, tým, že som zmenil postoj voči nemu. A ja som ho neveral, ja som chápal, že prečo sa tak správa. Lebo má určité presvedčenie, žije v určitom svete, o ktorom si myslí, že to je to správne. Ja žijem v nejakom svete, ktorý je správny. A treba si sa takto na seba pozerať a rozmýšľať, kedy je ten kritický čas a kedy dokážete ľudí zmeniť. Dokážete ich meniť k lepšiemu. Takže teraz prichádzame k vášmu akčnému plánu. Poprvé, každé ráno si nastavte mysel posilňujúcimi otázkami. Po druhé, identifikujte váš najväčší problém. Po tretie, začnite ho riešiť otázkami, ktoré riešia problémy. Po štvrté, vyhrajte si každý deň čas na akciu. Po piate,
Navrhnite si svoj ideálny deň. Položte si otázku, čo musím urobiť, aby som takýto deň prežíval pravidelne. Tak a sme na konci tejto prezentácii. Ja vám veľmi pekne ďakujem za vašu pozornosť a dúfam, že vám to aspoň niečo dalo. Ja neviem, či vám to niečo dalo. Takže by som poprosil od vás nejaký feedback, či sa vám to páčilo, tieto myšlienky, či ste sa niečo nové dozvedeli, ako by ste to vedeli vylepšiť, celú túto prezentáciu moju. Už som robil niekoľko prezentácií a verím, že sa stále vylepšujem a verím, že aj na budúce, keď spravím nejakú prezentáciu, tak bude len lepšia. Len aby sa to mohlo stať, tak potrebujem od vás feedback. Potrebujem, že hej, Adam, že tu si spravil nejaké chyby, toto sa mi nepáčilo, alebo mi povedzte, že som sa nedozvedel nič nové, že toto, čo vám hovorím, že už všetko viete. Každý feedback, aj negatívny, je jednoducho pre mňa prínosom, pretože sa môžem vylepšiť, môžem zistiť o vás viac a tým aj viac vám budem môcť pomáhať. Takže ja vám ďakujem ešte raz za pozornosť a prajem vám krásny deň. Ahojte.